Sľúbil som, že budem prezidentom všetkých občanov a že budem ľudí spájať a ľudí motivovať. Slovensko je krajina úžasných ľudí. Máme nádhernú krajinu a je len na nás, ako to všetko, čo tu máme, využijeme preto, aby sme mohli byť pyšní na našu krajinu, aby mladí ľudia tu chceli žiť, aby sme sa tu cítili dobre. Chcel by som poďakovať všetkým podporovateľom, ale aj osobnostiam, ktoré v tomto náročnom prostredí nemali problém sa postaviť za mňa a oceniť moju prácu, ktorú som vykonal. Ak dovolíte, ja si teraz vyberiem pár dní na analýzu situácií, ale hlavne si potrebujem doliečiť moju prvú nohu a na všetko ostatné bude dostatok času. Takže ešte raz takto na diálku. Taký sa blahoželám a podávam takto na diálku. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.